You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your face stuck in the mirror and I keep finding your hair. Got a pink box in my closet with the fall. No a myslím to úplne seriózne, vážne. A nepreháňam, keď hovorím, že niektorí z tých pavúkov väčšinou sú chlpatí. Prikladám fotku. Takto vyzeral pavúk, ktorého som zabila napríklad na terase. Má tak stiahnuté nohy, pretože už je po smrti. Tak oni sa vtedy tak akože stvrknú do kolbiečka. No a naposledy napríklad sme asi takéhoto naháňali, lebo nám zaliezol pod gauč, takže sme, viete, koľko biolitu vystriekali pod gauč a museli sme ho odtiahnuť a uistiť sa, že je naozaj mŕtvý. Takže ja už proste toto nedávam. Ja to fakt nedávam a fakt mi prosím poradte, alebo keď tu mám niekoho, kto to robí, alebo mi poradte nejakú firmu, ktorá má nás tohto zbaví. Ďakujem pekne. No človek si ale ešte povie, že kým to leze, tak je to akože ešte dobré. Ale občas niektorí aj skáču. Napríklad toto, čo ste videli v poslednom videu, by podľa všetkého mala byť skákavka. Tu som stihla zabiť skôr, jak skočila, lebo som išla odzadu, išla som jej od chrbta, chápete? Ale už sa stalo aj, že keď sme išli zabiť nejakého pavúka, tak skočil asi meter. A to už nie je sranda. A ešte raz si prečítam v správach, že pavúky by sa nemali zabíjať, tak prídi ku mne a všetkých si ich zober k sebe domov. Naozaj ti ich všetkých zabalím, respektíve ty si ich zabalíš, že ti ich všetkých darujem zadarmo za odvoz. Dobre?